OK, takže čaute a vítajte pri dnešnom videjku. Toto video bude zhrnutie celého roka, čo pôsobím na YouTube. Áno, dnes to je presne rok, čo pôsobím na YouTube, čo znamená, že čo som vydal úplne prvé video. Moje úplne prvé video bolo video z Minecraftu, ktoré bohužiaľ už na tomto channeli nenájdete, pretože som ich vymazal všetky videá z Minecraftu a ostal len prvý vlog, ktorý som natáčala 15.2.2014, ktorý na tomto YouTube channeli nájdete. Takže ak chcete, môžete si ho pozrieť, je to úplne prvé video na tomto channeli, čo som tu samozrejme nechala. Dnes si povieme pre mňa dôležité dátumy a zhrnutie tohto celého úžasného roka pre mňa. Ako prvou vecou by som chcela začať tým, kedy som si tento YouTube channel založila. Tento YouTube channel som si založila 24.3.2012, čo znamená, že som odvtedy začala hodnotiť videá iných youtuberov a že som začala pozerať celkovo videá na YouTube. Takže skoro za mesiac to už budú 3 roky, čo pozerám videá na YouTube. Prvé video na mojom channeli som vydala 4.2.2014, čo znamená, že to bolo presne pred rokom. Pôvodne som chcela natáčať hry, ako je napríklad Minecraft a Slenderman. Na YouTube som vlastne išla s tým, že budem natáčať hry a že som mňa bude úžasná let's playerka. Ale nie je tomu tak. Úprimne som rada, že som začala natáčať úplne iné videá, než sú let's playe. Napríklad vlogy, tagy, asky a challenge. Úprimne si povedzme, že let's playe u mňa nie sú až také dobré ako napríklad u iných youtuberov. Poviem to aj sama, neviem tie videá tak dobre komentovať ako iní youtuberi. Najviac ma aj tak bavia takéto funny videjka, čo zostrihám, vyhrám sa v editovaní a vy sa zabavíte na tom, čo som stvorila alebo vytvorila. Ešte musím poznamenať, že pri prvom prvúčičkom vlogu, čo bolo 15.2.2014, som vám ďakovala za 10 odberateľov. Keď sa to tak vezme, presne pred rokom som mala 10 odberateľov a teraz mám 169 odberateľov. Za čo vám ale neskutočne ďakujem a som rada, že ste so mnou tak dlho vydržali. Ďakujem mojim kamarátom, ktorí ma podporovali, ktorí so mnou natáčali videá, pretože bez nich by som asi tento YouTube moc nezvládla. Úprimne si povedzme, nikto by asi nezvládol to, kebyže im kamaráti hovoria, že prestan s tými videami, sú zlé. Takže ďakujem všetkým vám, čo ma podporujete doteraz a čo ma podporovať ďalej budete. Pretože naozaj bez vás by som to vôbec nezvládla a možno by som už ani netočila. Ešte by som vám chcela povedať, koľko presne videní sme za ten rok dosiahli. Myslím celkovo spočítané videnia. Dokopy mám 11 858 pozretí na videách. Čiže neskutočné množstvo pozretí a za to vám tiež veľmi krásne ďakujem. Dokopy sme nazbierali 1166 lajkov na videách. Dislajkov bolo len 275, za čo vám tak krásne ďakujem, ako ešte nikdy som vám neďakovala. Pretože je určite lepšie pre youtubera, keď sa pozriete, že je viac lajkov, než tých dislajkov. Kebyže je viac dislajkov, než lajkov, tak tie videá sú pravdepodobne úplne na hovno a nemáte s tým pokračovať. A vzhľadom na to, že mám viac lajkov, tak tie videá vás asi bavia a sú dobré, takže vám ďakujem. Dokopy na videách bolo 480 komentárov, za čo vám tiež veľmi pekne ďakujem. Moje videá ste zdieľali dokopy 8 krát a k obľúbeným si pridali moje 2 videá. A teraz moje zhrnutie a názor na vec. Ja viem, že vám skoro v každom videu ďakujem, ale naozaj sa vám chcem strašne poďakovať za to, že ste so mnou vydržali a dúfam, že so mnou vydržíte naďalej a budete pozerať stále moje videá, budete ich komentovať, lajkovať, zdieľať a podobne. Musím povedať, že tento rok na YouTube bol pre mňa ten najlepší rok za môj celý život. A verte mi, nepreháňam. Takže som sa radšej venovala videám a nevenovala som čas úplným kravinám, ktoré nemali zmysel. Úprimne si myslím, že tieto moje videá na YouTube majú zmysel a budem pokračovať. Budem pokračovať v mojej tvorbe videí a budem vás zabávať mojou tvorbou. Takže ešte raz vám moc pekne ďakujem. Dúfam, že vás bude čím ďalej tým viac. Uvidíme sa pri takomto videjku o rok, dúfam. Musím povedať, že s týmito číslami som veľmi spokojná, ale verím v to, že vás bude viac. Takže ďakujem, majte sa krásne, čaute a vidíme sa pri ďalšom videu. Maha!